Vítam vás na stránke autistickécentrum.sk. Domnievam sa, že dôvod, prečo ste sa rozhodli navštíviť túto sekciu, je, že poznáte niekoho, kto podľa vás vykazuje známky autizmu. Avšak autizmus je porucha spektra. Preto symptómy u každého sa prejavujú iným spôsobom. Možno ste objavili veľa znakov, ktoré poukazujú na to, že niekto z vašich známych, možno váš partner, alebo vaša partnerka, alebo práve vy, sa pohybujete niekde na spektre, ale podozrenie nemusí s určitosťou znamenať autizmus. Avšak nech je to čokoľvek, čo stojí v pozadí vášho podozrenia, tu nájdete veľa užitočných a orientačných informácií, pomocou ktorých sa môžete vydať na cestu k presnej diagnóze. Nezabudnite prosím, že poruchu autistického spektra môže diagnostikovať len psychiater. Príznaky poruchy autistického spektra sa dajú identifikovať už v ranom detstve. Ale v niektorých prípadoch príznaky autizmu sa stávajú zrejmými len v dospelosti. A to má rôzne príčiny. Napríklad v prípade tzv. Vysokofunkčných autistov príznaky autizmu sa manifestujú menej výrazne, sú menej nápadné a sú ľahšie kompenzovateľné. Ďalším dôvodom môže byť nesprávna diagnóza, keď symptómy danej osoby boli mylne interpretované. Napríklad ako prejavy poruchy pozornosti s hyperaktivitou alebo ako obsedantno-kompulzívna porucha. Dokonca aj pohlavná príslušnosť môže hrať dôležitú úlohu. Ženy s poruchou autistického spektra v porovnaní s mužmi dokážu často oveľa efektívnejšie napodobňovať tie formy správania okolia, ktoré im pomáhajú relatívne nenápadne sa pohybovať v neurotypickej spoločnosti. Avšak toto tzv. Maskovanie pre osobu s autizmom je mimoriadne vyčerpávajúce a únavné, keďže táto osoba často nerozumie tomu, prečo sa musí takto správať, ale vie, že je to potrebné, keď nechce na seba upozorniť a chce byť ako ostatní. Či niekto chce poznať dôvod svojich ťažkostí, či je pripravený podstúpiť diagnostické vyšetrenie a poznať svoju presnú diagnózu, to je veľmi osobné rozhodnutie. Avšak, vychádzajúc z vlastnej profesionálnej skúsenosti, môžem zodpovedne potvrdiť, že drvivá väčšina ľudí považuje stanovenie diagnózy za užitočné, pretože to odstráni pochybnosti a neistotu. Po stanovení diagnózy mnohí začnú vnímať svoje ťažkosti z inej perspektívy. Čo to presne znamená? Pochopiteľne nie záruku bezstarostného života, ale znamená to, že konečne dostanú odpoveď na veľa doteraz nezodpovedaných otázok, dostanú šancu a zároveň aj stratégie, naučiť sa, ako využívať svoje silné stránky a rozpoznať náročné situácie. Ak teda máte pocit, že nie ste úplne na mieste medzi neurotypickými ľuďmi alebo nerozumiete tomu, ako svet okolo vás funguje a máte pocit, že ani svet nerozumie vám, alebo ste sa spoznali v niektorých charakteristikách nediagnostikovaných dospelých, tak potom prvý krok už máte za sebou. Toto uvedomenie môže vás motivovať v tom, aby ste sa obrátili na odborníka. Ale ako som už spomínala, podstúpiť diagnostické vyšetrenie je vašim osobným rozhodnutím. Ďakujem vám za pozornosť.